později, ale myslím si, že to počasí nás přibrzdilo všechny. Teď nás čeká blok, ve kterém bude Michal Pešta vyprávět o tom, jak je důležité, nebo vyprávět spíš ukáže, jak je důležité rozcvičit dobře hráče, respektive hráčky a o práci nohou a základech obrany. To je ta jediná přednáška, která se bude dotýkat obrany. Po něm tady bude, omlouvám se, že jsme to dřív nezměnili v tom programu, měl to být Michalik s tou hrou, vlastně s takovým tím systémem nejzákladnějším pro mladé hráče, jak tomu říkáme 5 out, to znamená 5 hráčů, co nejdále od sebe. A byl odvelen na dovolenou, ale jsem rád, že to za něho vezme Tomáš Gankal, protože jsem viděl, jak měl přednášku na toto téma v Košicích a líbilo se mi to, takže si myslím, že i to by vás mohlo zajímat. A vlastně poslední taková krátká přednáška bude seznámení s literaturou, která vlastně pro trenéry této kategorie samozřejmě existuje a přijede slušná Argajová, která vám řekne, kde najít tu literaturu, co je zajímavé z té literatury, udělá takovou rešerši vlastně těch zajímavých článků a knížek. Takže já předávám slovo Michalu. Dobre, na tomto tréningu prakticky si ukážeme veci, ktoré používam znova pri rozcvičení. Tréner rozcvičenia, myslím, že pre každé rozcvičenie veľmi dôležitou časťou tréningu. Pretože je to vlastne príprava hráča na tú hlavnú časť, ktorú chcete robiť v danom tréningu, či už je to prípravka, minižiaci, žiaci. Ja to rozcvičenie rozdielam vlastne na dve také časti, záleží od toho, čo chcem robiť. Že v prípravke je to veľmi taká všeobecná príprava, kde sa ich snažíme rozcvičiť zábavnou formou, to znamená, že sú to rôzne pohybové hry, náňačky, prakticky pripraviť to dieťa a zaujať ho na tom tréningu. Stále ale platí to, že chceme prebudiť záujem o tom tréningu. To znamená, že keď je to prípravka a minižiaci, to rozcvičenie robíme väčšinou tú zábavnou formou. Staršie kategórie už robím viac takouto náučnou formou, ak chcem robiť s nimi zmeny smeru, tak robím futbol a dribbling, prípadne ballhandling a tak ďalej, a to je špeciálna časť. To znamená, že dneska si ešte ukážeme všeobecnú časť, špeciálnu časť. Znova, rozcvičenie záleží podľa toho, čomu sa chceme venovať tej tréningovej jednotke. Dobre, prvé si ukážeme také tie základné hry, ktoré používam s tými nájemčími. Aby poďte. To určite všetky poznáte. Je to obyčajná náňačka, ktorú sa budeme modifikovať. To znamená, že nábavu. Poznáte nábavu. Doplneš sa, teda paty náňač, na sedie, uvedeš preč, čiže nie sme všetky. Dobre, chceš pýtať ďalšie, poznáte ďalšie, pýtaš ešte vedľa, pomôcť náňač ďalšie. Chápame? Obyčajná náňačka nábavu. Dobre, náňačky. Na polničke i onako. Trojka, dobre, pod trojku a koncovať čiara, dobre? Máme 15, máme čas. Hop, please. Kamerám sa reči, na Instagramu. Dobre, znova, ďalšia možnosť, ktorú môžeme urobiť v tomto cvičení, zachováme znova nebisko pod trojku.
Budú náhňať dve. Poznáte brázdy? Bola taká rozpráva. Dobre, brázdy, keď sa niekoho dotkol, tak to tam. Dobre, zamrzne sa to snehová vločka a ostatní podliezate zozadu dopredu. Jasné? Náhňať 6, náhňať 11. Dobre, poďme, no? Záproti sa tam. Tam boli podli. Náš široko ruky rozpráva. Zamrznúť, čupneš si, schováš ruku, hlava dole hlava, za ramena a presne, vyskúšaj. Ideš ju za ramena a presne. Tak, takto sa veci zakážeme teraz. Naháňa 5, naháňa 2. Hop. Tak, a presne. Dobre, stop. Teraz, keď sa snažím, prakticky basketbal je kolektívna hra. Chceme, aby minimálne dvaja hráči si do sebou spolupracovali. Používame čo na náhňačku, čo poznáte, robte si dvojke. Raz, dva, tri, 5. Tak. Držíte sa zároveň, keď sa pustíte, ste chytené, dobre? Keď vás chytí znova mrázy, robíte striežku, dobre? Robíte striežku. Nie všetky, kde to dobre? Odtými sa to hore. A najbližšie podliezate, dobre? Musíte obidve prejsť bránu, dobre? Náháňa 18, 11, poďme, hop. Dobre, stop. To sú také jednoduché formy, ktoré používame práve v tých prípravkách. Deti to zaujímavé, sú šťastné, že? Tak, a sú prípravané na ten entuziazm, ktorý práve v tréningovom procese na tie ďalšie činnosti, ktoré potom robíme. Keď sa narodí už basketbal, alebo respektíve prída blok, všetky obstávajú. Znova začíname tú formu, akurát budú používať loptu. Znova ich môžeme obmedzovať. Dáme, keď si zmeniť smer, musí použiť podpodnú alebo pivotovú. Dobre, nemôže použiť crossover, alebo použiť crossover. Dobre, takže tých možností znova je to strašne veľa. Už teraz dáme tú istú náhňačku, po trojku, driblingom. Dobre? Keď vás chytí, postavíte sa do trojku. Dobre? Ďalšia, ktorá ešte bude stať trojrozmer, širšie, odvinuješ pochodne. Správne do ľavej ruky. Ďakujeme? Tak. Postav sa do trojrozmer. A je základ. Dobre? Náháňa 15, 12. Kompal. Špičky smerom na kôž. To znamená, že riešili sme detaily, rozhodne cedony, aby to využili tréning. To znamená, že môžeme teda sa na otrky alebo od polvičky. Teraz hráme na polvičku, idú sme nie po trojku. A
počúvaj. Keď kliesne, kdekoľvek, kde budeš, kliesne, máte 2 sekundy na to, aby si naskočili do krovu. Dobre? Špičky smerom na to. Chápame? Ale normálne nábavu, čo to nábavu. Uvidíte to nábavu. Jasné? Nábavu, keď kliesne, ja budem rátať. Raz, dva. Keď musíte stáť trojrozve, špičky smerom na to. Dobre? To ten. To znamená, že nája 15 a 6. Poďme, hop, nája. Raz, dva. Tak, a väčšinou keď posledná, alebo ktorákoľvek z nich by bola posledná, má 2 drevy. Alebo dáte jeden klík. Dobre? Poďme, na ráne, hop, na ráne, znova. Raz, dva. Ostaňte tu trojrozve. Ak chceme napríklad robiť drive, robili sme drive a zatvoríme minútu, tak sa nám to začali používať drive. Tak to isté, robíme keď plieskne druhýkrát, strojrozvý swing, vykročenie pravo, ľavou rukou začnete driblovať. Jasné? Vždy. Druhé plieskne to je vždy. Razantne a rýchlo dopredu. Dobre? Hop! Tak. Áne. Raz, dva. A dvojka je 2 dreby. 2 dreby. Nezabudete sa to. Ostaňte stáť. Ostaňte stáť. A teraz, keď chceme známeček, dáme to po celom ihrisku, ale musia reagovať na to, na ktorej časti ihriska sa nachádzajú. Pretože keď sa nachádza na tejto, a ja plieskne, musí naskočiť smerom na tento. Keď je na tejto polovičke, musí naskočiť na tento. Dobre? Znova, dribling bude dlhší. Dobre? Dáme čo ihrisku. Náhľad bude 15, náhľad bude 5. A 15, 5, 12. Poď, hop! Postavme ihrisku, veľa ihriska. Správne postavenie v trojrozve špičky náklad. Dobre, poďte sem. Sem. Možno, že to je jedna z možností, že to viac menej trošku špecializované. Dobre, napríklad, ďalšia možnosť, ideme robiť nácvik prírav, alebo robili si nácvik prírav, chceme, aby to začali robiť dobre, aby začali hľadať hráčov voľnú možnosť na prírav. Dobre, to znamená, že teraz si necháme dolopu. Rýchlo, raz, 2, 3, 4, 5, vytváte. Dve lopty. Kto má loptu, nemôže byť zničený. Jasné? Pozor. Nesmiete urobiť kroky. Dobre? Ale čo chceme? Chceme príjať ľavou rukou krčom. Jasné? To znamená, že stojíš ľavou rukou krčom. Ďakujem. Dáme znova po trojku. Hľadáte krát, na ktorú bude náme. To ďalšie, keď ma náme, to bude raz ma náme, keď ja si pýtam tú loptu, ja chcem loptu. Ho, jasné? Pomôžte spolu vrátať. Náme bude 10. Stačí 10. Dobre, hop, náme. Hľadáte rádky, ktoré to príja. Námabu, 18 náme. Tak, a už dáme ďalší. Keď si loptu chytíte na 12, teda 12, 3. Udah jauh, udah jauh.
To sú pohybové hry, ktoré používam. Ukázal som vám vlastne odchody. Najzákladnejší odchody právky, ktoré používam v tom mladším mini, starším mini. Niekedy to používam aj pri starších. Dobre? Keď potrebujem trošku ich odľahčiť od všetkých tých stresov, ktoré majú so mnou. Dobre? Toto je vynikajúca forma. Teraz, jeden špeciálne rozcvičenie. To znamená, že už si bavíme o minižiakoch, môžeme to použiť aj u mladších. Tam je to viac na techniku, footworku a teda práca na bodybuildingu. Už to, čo sme včera robili, ale viac menej zamerané na tú správnu prácu na bodybuildingu. Dobre, to znamená, že každá jedna loty. Červené, stredovú, biele, tam no. Znamená, že teraz budeme chcieť od hráčov správny futbol. Je niekoľko možností, akože takéto futbol môžeme robiť. Ja som zastavcom zastavovania ľava, práva, práva, ľava. Ak to pozvládnu, potom sa snažím s tým robiť otvorený. To znamená, že z vonkajšej nohy sa držať dovnútra. Ako som sa bavil s mamkou mám K. Dobre. A z náskočením, napríklad pod nohu. To znamená, že teraz pôjdeme jednoduchý crossover. Dribbling, 60, sústredte sa na správnu prácu nôh, na zakročenie. Dobre? To znamená, že chceme prvý krok, ktorý zakročí a ďalší, dobre, keď budeme pokračovať ďalej. Stále využívam čiary, dávam to na schvál takto, pretože máme šestku, máme polku, máme šestku. Dobre, keď budem driblovať ľavou rukou, vy začnete stroj robiť. Sem, swing, hore ľava, dobre, driblujem, zastavím práva, ľava, práva, ľava. Dobre, špičky si vždy náklad. Idem crossové a znova vykročím, driblujem. Na polku, ľava, práva, crossover, vykročím. Vykročíme vám práva, ľava a špička je vzovaná a je to. Chápeme tomu? Dobre. Celý čas sem dole. Práva, ľava, ľava, práva. Keď je prvá na polovičke, ide druhá. Na 60-70%. Nie šprint, sústredí sa na správne vedenie lopty. Dobre. Krycie lopty. Sem a ruka opäť ide záraž. Môže si správne loptu nohou, koleno, bok, ráno, ruka. Jasné? Poďme, poď. Čo? Toto je druhá roza? Ráno. Poď, poď, daj sa. Stále hore,
To isté pôjdeme poza chrbát. Znova zastavím. Práva, ľava, lopta vedľa nohy, možno na tu, se a zákročím. Lopta, noha. Jasné? Poza chrbát a idem do koša. Jasné? Priprav, rozvah. Ajde, hop. Práva, ľava, vykrčím. Ľava, práva, vykrčím. Neskak. Hop, zákroč. Moja ľava. Zákroč, rozvah. Bíhajú sa, vám je rozprávať. To znamená, že máme to isté a zastavujete práva, ľava. Pamätáte si včerajší halsting? Áno. Dobre, idem halsting. Raz, dva, špička znova. Dobre, na kúžel, ručka, tlačím loptu. Dobre? Špeciálne to platí pod košom, keď už idem zakončovať. Dobre? Dobre, hop, ideme sa. Moja ľava, ďalej loptu, hop, tak. Máme čiar. Ajde, tak. Stále sa pozrie predsa, stále predsa. Dôvod, prečo učím práva, ľava, práva je to, že vlastne väčšina tých zmien smerom tých špeciálnejších, ako je pullback, hesitation, vykročenie znova, pullback a tak ďalej. Práve tým zastavom, práva. To isté, naskakovanie, strel, práva, to už majú práva v sebe. Dobre? A jednoduché cvičenie, ktoré sme robili pri vedení lopty. Dobre? Ak to zvládajú, robíme prakticky otvorený unik pod rímlami. To znamená, že ľavou rukou, keď driblujem, ľava noha zastavuje a práva noha ide smerom na kúžel. To znamená, že pôjdeme teraz crossover, opäť, ale ideme ľava, práva. Jasné? Vyražám a znova vonkajšia noha. Práva, ľava. Jasné? Chápeme to? Prvý rozvah? Aj, hop. Väčšina hráčov nedáva dôraz potom na tú druhú nohu. To znamená, že ako nám urobí otvorený, tak ostávajú stále otvorené. Takže tá druhá noha, keď po otvorenej úniku, teda urobím krok prvý, tá druhá noha je znovu zatvorená. Tá noha tam musí ísť. Dobre? Takže dávajte si teraz pozor.
vykročí. Poďme, ešte raz, no. Dávajte si pozor na tieto veci. O, a druhý. O, a druhý. Á. Orelala. Zátvora na úniku je, ktoré návrh sa dokonuje? Poď, 10. Poď, to poď? Neboj sa, neboj. Toto cvičenie používajú v značení na individuálnych tréningoch, tak práve aby zrýchlili ten prvý krok. Už teraz pôjdeš, to isté prosím. Sem, započ. Dobre? Dribling, hop. A započ. Dobre? Dobrý krok. Predribling. Hop, hop. Tak. Tak. A vidím. Poď ešte raz. Rýchlo. Už to isté. Poď ešte raz. Dobre, to znamená, že to je ďalšie. Potom, keď už zvládajú to zakročenie nohou, tak popod nohou učím skokom. To je presne ten problém, keď oni idú skokom, naskočím, namiesto toho, aby potiahli túto nohu, naskočia a robí krok. To znamená, že opäť začínam odtiaľto, no. Jasné? Užite znovu. Ja by svoj dobrý. Naskočiť, poďme. To je ďalšia možnosť zakúčiť kúdlo. To je veľmi dôležité. To znamená, že ten dribbling a zmeny smeru nie sú len o lopte, ale sú aj o práci nôh, špička, každý jeden detail dole zadol, výrazne prvý rýchly krok, ak je otvorený, tak druhý rýchly krok, naviazané hráča, každý svoj. Dobre? Dobre, odložím lopty. Tieto cvičenia používam napríklad chceme riešiť 1 na 1 veľa. Tá hlavná časť je napríklad vedenie lopty z určitou smeru a ja potrebujem o nich, aby ten futbol, čo si doma zopakovali, tak namiesto tých takých zábavnejších sporných cvičení robím to. Dobre? Deti veľmi rýchlo prídu na to, ako to robí správne. Ak tréner naozaj upozorní na tieto veci, tak nie je problém, aby si to deti neraušili. Teraz, budeme na našu najobľúbenejšiu činnosť. Obranu. Ja vždycky hráčom hovorím, že v zápase, ak chcú hrať útok, musia na to brániť, pretože ten útok si musia zaslúžiť. To znamená, že tá obrana im dáva práve tú agresivitu, to sústredenie potom na ten útok, ale to viac si vážne ten útok, pretože mňa nesmú ustupovať. Nemusia brániť tesne, ale stále začínam s cvičeniami, ktoré učia práve ten futbol, správne postavenie nôh, rúk, tela, ako sa otáča. To znamená, že začínam vždy s takými jednoduchými cvičeniami. To prvé cvičenie, postavte sa dve národ šestku, ten národ šestku na spojníku, šestka a to platia. Raz, dva, tri, štyri. Dve, sem a sem. Jednoduché cvičenie, stále iba na postavu. To znamená, že správne postavenie
Môžete nohy vyslovať mierne od seba, takže špičky musí ísť na stranu, no a zadok dole, väčšina hráčov je v predklone, a keď už je unavený, keď už je takto prísť, tak nohy nekladne svoje takto. Dobre? To znamená, že na bár na postavenie, rovný chrbát, vždy sa pozerať pred seba, nie do zeme. Dobre? Špičky. A teraz budeme step slide, to znamená krok, slide. Väčšina hráčov ten slide prekryže, alebo spojí nohy. To je veľmi zlé. To znamená, že ruky opýtam sem, a keď chcem ísť tam, znamená špička ukazuje smer, kam ja chcem ísť. Takže ide toľko odsunuť, tak toľko bude prísilo. Nikdy nie toto. Dobre? Ďalšia vec, ktorá čo rozpráva, musia udržať to postavenie na pokrčených kolonách. Nemôžu sa hýbať týmto spôsobom. A vynikajúce pre deti je to, že majú perfektnú predstavivosť. To znamená, že si predstavíme, že v takéto výške je skláňa na tomto. Na druhú stranu. A keď podskopíš, tak ju rozbíš. Dobre? Dobre? To znamená, že otočíme sa k nej, dole zadok, na špičky pôjdeme iba po rošestu a späť. Dobre? A teraz, okrem toho, je dôležité postavenie rúk. V tomto prvom cvičení vždy využívame iba postavenie rúk sem. Tak. Potom to špecializujem. Nikdy nedovolím deťom dať ruky sem. To je najvyššia chyba, pretože potom, keď budeme brániť, tak namiesto toho by sme boli tu veľký, budeme takýto malý. Dobre, to znamená, že z tohto je pracovať sem rukami, ale z tohto je neviem pracovať. Dobre, to znamená, že tie ruky budú tu. Ďalšia pomocou, ak v obrane sú hráči predklone, alebo majú gulatý chrbát, tak my povieme, že lakty musí byť na úrovni rány. Tým pádom oni sú dýno hore, dajú ruky dopredu a ruky budú mať tu. A ak mi to nepomáha, tam majú ruky zále. Dobre? Teraz pôjdeme. Slade. Špička ide do smeru. Dobre? Špička ide sem. Prídeš tu a ideš raz. Dobre? Počiarek. Dobre? Dole zadok. Ruky bát. Pozerám sa pred seba. Ruky pred sebou. Nevzadu. Mierne pred sebou. Tak. Dobre? Otvorené. Dlhý krok. Dobre? Kolena. Teta. Poď. Hop. Dobre? To znamená, že ešte stále tam bolo až príliš teda blízko, ale keď urobíte sem, dobre? Tak to dokážete veľa rýchlejšie urobiť. Pokud budete prikázať, to budeš. Dobre? To je prvé cvičenie. Druhé, som donútiť hráčov, aby zo slajdu šprintoval. Dôležité, ako sa otočia. Takže keď idem v slajde, a teraz väčšina detí urobí toto. To je zlé. Okay. To znamená, že hráč, to je do slajdu. Si vytačať boky, špič. Z tohto robí krok. Dobre? Teraz pôjdeme znova. Slajd. Dole. Sem. Otočíš sa. Špič. Dobre? Ruky. Chcete byť veľké obrany. Chcete najlepšie obrany. Pozrite sa pred seba. Dole zadok. Skláňa tabula. A ide. Hop. Dobre, to znamená, že takto deti práve naučíme, že na ktoré nohy sa majú otáčať. Potom môžeme špecializovať, môžeme im hovoriť o hrudi, o rukách, správne postavenie. To sú také prvé cvičenia, ktoré používam s deti. Robíme to niekedy na celú dĺžku. Samozrejme potom obliename, aby išli na opačnú stranu, kde aj na druhú stranu zaťato. Nikdy nedovolím na čom robiť krížny krok. Vždycky je to tento. Dobre, to isté, keď vytačame, vždycky pádame, budeme čo rozdáme sa na ísť. Dobre? Teraz. 4 hľadí. 3. Vždy si odbudíme. Raz, 2, 3, 4, 5. Pôjdeme zigzag. Vždycky začínam iba s tou prácou zigzagu, zastavení, simultovou za opäť ide ku ďalšiemu kružovu. Takže to je takáto postupnosť toho učenia, čo ja používam.
Prvé je iba otočka, druhé je predskočenie. Znamená to predskočenie stúka, ako že veľmi dôležité do väčšina rád, že predskočí takto a tento rád pokračuje ďalej. Dobre, to znamená, teraz máme jednoduchý zíkar. Dobre, zíkar. Viete, čo je zíkar? Dobre, ale to je tá práca rúk, ktorú chcem odračiť vždy. Keď je tú rúk, nedovolím hráčom byť pasívne rukami v sebe. Keď ide dribbling doprava, ľava ruka je sem, bráni príravke, prípadne vypichovú sem. Táto práva ruka je do crossover, do zmenu smeru. Nedovolím mať hore, to môže ísť do crossover. Môže menia postavenie ruky. Opäť, není ruka vzadu, pretože ak som sa otvoril, tá ruka je vpred, tu. A opäť idem slide, vpred, ruka je pre mňa teda chovaná, hop, pôjdem sem, zmením tu. Špička opäť na úžel a opäť idem sem. Jasné? Ďakujeme? Stále dole, na celú dĺžku. Keď je prvá na poličke, ide druhá. Dole, zadol, postavenie opäť, skvené na tabuľke. Dobre? Pozri, kde si. Tak. A viete si, že to už porazil. Už to porazil. To je útočné. Zdierač na to. Dobre, priprav. Znova, špička na široko. Špičky bolo kola na miernu. Tak, stav. Ste si špičku. Ruky. Sem. A to ruka je tu. Tu môžeš byť. Sem. Dobre. Aj to. Poď. Slide, slide, slide. Ruky pevné. Tak. A idem ďalej. Hop. Dáme ruky, vystrepí krvá. Tak. Dole zároveň. Nespájam nohy. Ruky, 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 ruky. Tak. To znamená, že opäť to postavenie rúk, nôh, ako slajdovať, čo urobí, je veľmi dôležité, preto nás potom nedel vyriešiť tú herné situáciu v zápase. Ďalší pomer. Robili sme ten šprint, takže opäť ruky, ten slide. Dobre. Dojdem sem. A teraz sa budem otáčať, ale budem predskakovať. Dobre. Môžete dobre do slide. O, predskačím. Tu. Dobre. Tak, aby to hráčom mohol ísť. Urobil som zmenu smeru na rutíko a teraz pozerám. Nie to. Dobre. Ale otočíš sa, tak ako si mali ruky. Presne vymenil. O, rúď dostáva na šprintom sem. A znova. O, predskočím. A idem si slať. Jasné? Dole zadol. Opäť predskočím. O, a idem sem. Tu rúďom. O. Jasné? Ruky, nohy. Správne postavenie. Poďme, poď. Predskočíš. O. Šprint, stop. A už sa otočilo tak. Ja chcem toto postaviť. Stále chcem zatvárať priestor, vyšľajú, chcem dobehnúť a znova ju náberám sa. Jasné? Podslať. Dole za, ruky. Tak. Predskočíš a sprint. Stop. Poďme ďalší, poď. A sprint. Ruky. Tak. O. Ruky. Preskoč. Hop. Teď sa hlási ruka do ruky. Kde si urobila sem, šprint tu ide. Hop. Práve ti ruky zabráňujú tomu, že keď si porazené, tak nezatlačujú hráč. Dobre, a nie je to faul. Že oni sa snažia práve ľuďom zastaviť toho hráča, presne mu zablokovať ten smer, kam chce ísť a ten znova do preskočenia do zmyslu toho hráča. Dobre? To znamená, toto sú také základné cvičenia. Ako je môžem znáročiť? Najťažšie predaču je komunikácia, však v zápase. V obrane, keď sú unavení, už nekričia slona, na našej kategórii nemalo byť.
nekričia lopta, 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 nekričia vina, vina, vina. Je to tak? Ako to môže natrénovať? Jednoducho. Urobíme to isté cvičenie, ale náplň na hodinu bude to cvičenie. Dobre? Budúci to cvičenie, čo robíš? Slaj! Jasné? Otočíš sa? Šprint! Slaj! Dobre? Musí zvazne, musí to byť energii. Agresia. Tak, ako chcete byť v obrane. A uvidíte, ako budete uráva nápis, budete poriadať. Rýchlo. A budete kričať na pompu. Dobre? Kričať. Chápame? Priprav? Ukážte srdce pre vlastný dom. Obrana. Jak mám na hru? Ale nie rúkať sa. Vôbec tak mám. Aj to? Nepočujem. Nálaz. Postavené. Poď, hop. Pasičky. Dojo. Hop, vpík. Dojo. Nálaz. Vpík. Ste zamýšľali? Čo? Áno, nie. Ste zadýchali? No, konečne. Poďme ešte raz to isté. Ale pôjdete rýchlejšie. Dobre? Toto bolo tak na 50%. Urobíte na 100%. Ukážte to, že viete brániť. Chcete brániť. Poďme, hop! Nálaz. Ruky. Asi. Ruky. Asi. Nepočujem. Nálaz. Dojo, super, asi. No, vidíte, ale sa otočili do šprintu, tak sa hlasili do školy namiesto toho, aby boli otočené správne, ale to jedno vec na cviku. Z tohto potom robím ďalšie redné cvičenia, kde napríklad moji hráči sú naučení naučiť obranca brániť na predĺženú ruku. A to najväčšia súťaž pre nich, že oni chcú byť basketbalisti, že ani jeden nechce brániť na predĺženú ruku, každý chce brániť tesne, každý chce byť agresívny v obrane. Tu stia nárav. A my keď hráme, tak máme, môžeš si, tí čo dávate proti mne ste počuli, že basket brániš dvojku, rodu brániš jednotku, tak ďalej. To je 1, 2, 3 tak vzdialenosť. Jednotka, to face to face, tesne. Aj v tejto kategórii, mieríš ako tesne. Nechcem hovoriť hráčov brániť tak, že budú vypočítali, aha, prosím, odstúpim. Nie. Dobre? Chcem vám to najťažšie. To najťažšie, keď budem učiť na začiatku, moja filozofia, sa stane najľahším v kadetke, juniorke, starších ako budem mať agresívnych hráčov, ostrávne postavenie a na začiatku bude veľa hlava. Bude. Ale to vyplýva prečo z toho nácviku. To znamená, že keď kričím, brániš 3, môže to napadnúť na ruku. Nechci dať. Oni vedia, že trojka je najlepší obranca, to je pre nich. Dajú si sami 10 klikov a ich to znova robiť, aby to napravili. Dvojka je na penalty a jednotka je tesne. A tak to dá. To isté používam v zápase a boli by ste prekvapení, že za 3 mesiace tí hráči zlepšili futbol, zlepšili postavenie rúk, zlepšili agresivitu nie len v obrane, ale aj v útoku. Vedia hrať proti nátlakovej obrane, to je presne to, čo chceme od hráča. Toto chceme. Aby vedeli hrať proti nátlakovej obrane, aby vedeli vytvárať nátlak na hráča v útoku. A to je pre mňa dôležité. Máme, že si myslím, že to nie je správne, že sú deti a tak ďalej. Nie. Tak ako môj názor je. Tak ako my naučíme brániť na začiatku a keď dáme návyky na začiatku, tak budeme brániť potom neskôr. Keď ich naučíme odstupovať, tak v kadetke už bude veľmi ťažko to naučiť brániť presne. Veľmi ťažko. Pretože potom pod vplyvom stresu v zápase bude ustupovať. Alebo pod vplyvom stresu dokáže si dať robu nátlakovú obranu a bude faulovať. Presne ty nadlžíš moment. A potom nie, že tréner má vynáhľadať na hráča. Tréner má vynáhľadať sám na sebe, pretože toto nerobí na tréningu a netlačí hráčov do toho.
To je to, čo som sa včera bavil. Ak chcem vyhrať tým. Dobre, lebo viem, kam to dačí v tom pôjde. Dobre, ďalšie cvičenie, aby sa nerozprával hlava, je to viac menej zábavné. Dobre, poďte, urobte 3 zástupy. 3, na konci už je. Raz, 2, 3, 4, 5. 3 zástupy. 1, druhý, tretí. Dobre, prvé 3, idete sem, hop, 3. Druhý sem, hop. Hop, ďalší. Dobre, otočite sa na radisu. Je to viac menej zábavné cvičenie. Tí hráči si neuvedomujú, že pracujú na 150%. Dúfam, že sa neuvedomujú. Je to reakčné cvičenie. Chcem znova hovoriť. Správne postavené v obrane, správnu prácu na nohou. Chcem vidieť to, aké srdce do tej obrany dajú. A to, či dokážu dlhšie reagovať a rýchlejšie reagovať. Poďme to tak skladať. Ja to čo dobre robiť. To bola Istanbul. Robili sme to na jednom kempe v Turecku a bolo to super. Predstavte si 100 hráčov takto. A 100 hráčov robili to cvičenie. Tá energia z toho šla, to bolo neskutočné. Ja som z toho kempu prišiel tak namotivovaný až premotivovaný. To znamená, že je pre mňa to super cvičenie. Môžete dať čokoľvek do toho. Dobre? Prvé povedané. Keď poviem jedno. Dobre? Buknete obranu. Obranu. Jasné? Postavte sa agresívne. A keď zakričíš, tak budeš stáť. Dobre? Pripravené? Keď zakričím jedno, dobre, buknete dvoma rukami obranu, postavite sa za obranu a postavte. A zakričíte obranu. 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 Dobre? Pripravené? Jedno! Počuli ste niečo? Poďme, vy to nekážete lepšie. Postavte sa. Nálaz. Viete kričať? Ne, teraz to zrejte vážne. To neviem, že budete. Pripravené? Jedno! Ešte raz. Poďme, kým to neurobíte nálaz. To skončí aj seminár celé. Jedno! Ešte raz. Jedno! Ešte raz. Ne, z celého srdca. Obrana! Jedno! Jedno! Počujte, jak ja to kričím. Jedno! Dobre, to nás sa dodá. Dobre, to znamená, že jednotka znamená obrana. Dobre? My ukážeme rukou tak. Bo to celý čas rozpráva. Obrana? Ukážem tam. Znamená jeden slag. Slag! Jasné? Ukážem nádýška. Slag! Nádýška. Dobre? Jeden! Ešte jeden. Jeden! Jedna! Dobre, stop. Možno máme prvú vec, ktorú budeme používať ako rád. Dobre? Druhá je. Urobím to. Hodíte sa o mňa. Dobre? Po anglicky si dajú bol. To znamená, že skočenie po loptu a vybojovanie loptu. Prosím? Dobre? Jasné, hodím sa, tak budeš sa postaviť, lebo budem pokračovať ďalej. Dobre? Sme rýchlo. Priprav? Jedna! Hodím sa, rýchlo sa postaviť. Rýchlo. Rýchlo, rýchlo, hodím sa. Dobre, rýchlo. Rýchlo, dávaj. Rýchlo.
Sprint za. Ukážem rukou toto. Zastavíš. Ukážem toto. A ideš 3 kroky vpred. A ideš close up. Jasná? Poďte následne. Budete reálne. Budete krvíča. Jedna. Rýchlo. Dobre, rýchlo, ajde. Ja sa mi dobre. Chceme komunikovať vo vrát. Čiže, firma. Dobre, to znamená, že máme jednotku, slide, máme hádzanie sa prvotku, máme string zad, dopredu, close up. Dobre? A teraz keď vyhodím okno, vy vyskočíte hore. Jasná? Jedna! A dopadneš, Dobre, stop. Môžeme napríklad veľa veci. Môžeme robiť čokoľvek s ním. Dobre? Môžeme ísť do šprintu, môžeme ísť do odstavenia, môžeme ísť 2 slady za šprintov sa. Je na vás, čo tam dáte. Ale je to vynikajúce reakcie, cvičenie pre hráčov. Takže tá ďalšia vec, ktorá je dôležitá v obrane je reakcia. Od agresivity po reakciu. Hráč na správnu reakciu nedokáže ugáňať, nedokáže reagovať správne, nedokáže reagovať včas. A teraz uvidíte, keď pôjdeme rýchlo. Dobre? Ako reaguje? Či reaguje naozaj ne na to, keď to ukážem odpoveď, alebo čím to trvá. Dobre? A potom si ukážeme, že čo chcem ďalej robiť, keď budeme robiť ďalšiu vec. Poslednú. Chápame? Príklad. Musíte užiť. Je obrana. Obrana vám býva nastretame. Tak? Máme. Jeden! Príklad. No, musíte byť koncentrovaní. Sústredne presne na tú danú činnosť. Teraz sa smejú a možno, že po týždeň by to brali veľmi vážne. Lebo sme to jedna a robili to vytrek. Jeden! Príklad. Videli ste, čo sa stalo? Stratili postavenie, agresivitu. To je presne to, čo nechceme. My chceme prvé postavenie, my chceme hráčov a hráčky, ktorí budú agresívni, ktorí budú milovať. Dobre, pôvra. Dobre? Môžeme ísť zatleskať? Posledné také cvičenie. Takto možnosti je viac na cvičenie na fútbol, na správne postavenie, na špícu, slide, close up a tak ďalej. Tých cvičení je strašne veľa. Ja sa vám snažím ukázať také najzákladnejšie. Práve vlastne budete baviť. Urobte si 3 dvojice ostatné. 3. To je veľmi obrane, na tej petách, ktoré budú. Posled sa sám. Čo vám chcem teraz ukázať, je to posledné cvičenie. Je znova tá reakcia hráča. Väčšina hráčov prehráva súboje 1 na 1 v obrane tým, že sú porazení hneď v prvom kroku. Hneď. To znamená, že ten hráč urobí krok, obranca stojí. Hráč urobí druhý krok do zemi a vtedy sa otáča a ide do neho. A už pre neho sú. Takže my chceme presne to, že keď urobí krok, ako nám vyvinie nohu, posúva jadrový krok zároveň tiež. Dobre, a to je veľmi dôležité. Dobre? To znamená, že útok, obrana. Zem. Napad do prvý. Jedna vec. Keď má hráč loptu, chceme brániť loptu takto. Chceme? Prečo?
Ne, keď stojí útočník z loptou a ja som obranca. Nerobíme tlak na loptu. Nerobíme tlak na loptu. Presne, pretože my chceme vytvárať tlak. Čeníky sú pripravené. Sem, ja nemôžem strátiť pozíciu v obrane, nemôžem robiť túto, že automaticky som porazený, ale znova krátko použiť túto fúdu, teda angle. Dobre, chcem brániť loptu, nebezpečí, chcem vytvárať tlak. Veľa hráčov si mýli, keď tréner nám začne kričať, že vytváraj tlak, a tedy hráč robí toto. Dobre, a už je faul. Takže my chceme presne držať to postavené a práca, správna práca. V tomto prípade je to isté. Dobre? Aj keď sa zameriavame na manuťa, nebudete práca na manuťa. Dobre? O to lepšie bude, keď hľadáme lopty. To znamená, viac na loptu, dobre, dobre. Chceš ich poradiť? Postav sa aj jasne. To je znamená tá agresívna, ktorú aj to obranu získam. To zrazu začnú byť agresívne, ale nie to, pretože nebudú brániť aj takto, ale to je to tak. To znamená, dobre, neotvorím rozumiem to, obrana, poďme iba ruky. Dobre, budete ťukať rozumiem. Dneska by sa strátili z postava. Dobre, poďme iba na krúhu. Iba ťukať. Ťukať. Dospodu. Dospodu, poďme. Dobre, útok dňa. Odovzdáme, dobre? Dobre, stop. Znamená, že to je prvá vec. Druhá vec. Ťukaj. Som prijal cestu. Víš? To znamená, že je tá druhá ruka, za to si pracuje. Takže keď ťukám, tá druhá ruka je sem. Tu. Sem. Poďme, nechci, že by si videli. Poďme. Dobre, to znamená, že postavenie jedna ruka je dole, skúšať zobrať, druhá ruka je sem. Nedovolí, aby si mohla prihrať, aby bola stále zamestnaná v tej prohroze. Dobre? Poďme, hop. Tak, poď. Nie, ruky nedá. Sem, stále postavené, iba jedné. Postav toho postavené. Poďme. Takže znova, postavené ruky, chceme vykonať tlak a nechceme strátiť postavené v obranu. Dobre? A teraz, trojrozba. Pozrite na tú reakciu. Urobíš krok, zatvorený, iba to. A ty sa budeš snažiť vybrániť iba jeden krok. Priprav. Postavené ruky. Tak je. Pozrite. OK, ešte dobrá reakcia. Vypravme ešte raz. Dobrá, to je dobrá reakcia. Ešte raz. Tak. A teraz poďme takto až po polovu. Dobre, s tým, že správne. Teraz pôjdeme znova a uzmíme zatvorený, dribling a už super. Tak, odtiaľ to, zatvorený,
A druhá noc, tak. Určite tak. Tak. Určite nohy musí ísť zároveň s útočníkom. Ako náhle bude omyslený ten krok, je jednoduchý poraziť toho hráča. Dobre? Poďme po 6. Dobre? Ruky. Ajde. Čo to robíš? Nie. Stop. Nie. Dribling. Príklad. Zaplený. Príklad. Len druhý krok. A obrana reálne. Krok. Dobre? A sa dostane čo? Poď. Dribling. A dobre. Dribling. Dobre. Dobre? Zastavme. Dáva. Hop. Dá. To je krok. To znamená, že znova pravidelným nácvikom týchto činnosti získame to, že zrazu pri zigzagu, pri full court bránení hráča alebo od polomčky, alebo od trojky z miesta, budú schopné vytvárať tlak, budú správne reagovať, udržia správne postavené telo a ruky a všetkých tých zásad, ktoré chceme vyhovať. To znamená, že to je pre mňa veľmi dôležité v našom tréningovom procese. A tí hráči naozaj potom zistia, že ale tak ja rozprával pravdu, lebo keď prídu hrať zápas, tak zrazu to začne fungovať. Dobre? To znamená, že pre mňa obrana takáto je veľmi dôležitá. Vytvárať tlak, správne postavenie nôh, správne postavenie tela, ruky, čo majú ruky robiť, aký krok, preskočenie, šprint, ako majú preskočiť, ako majú šprintovať, ako majú zastaviť hráča. Všetky tie malé detaily sú pre mňa veľmi dôležité. Čím viac detailov pozeráte a napravujete, tak tým skôr tí hráči pochopia, že aha, a naozaj keď som neurobil blížny krok, tak ma nepovedal hráč, že som stihol. Alebo zrazu nemám 5 fálov za zápas. Zrazu viem, že som loptu bez toho vyurobil fál. A ešte posledné, čo vám ukázať? Väčšina hráčov využívajú tak. Majú to. To je fál. Pre mňa osobne je to fál. To znamená, že na hráču tú pod kontrolu, keď som vypichovať loptu, je to v tlaku, jasne, keď je šprinte, aj vy ste ešte predno šprinte, to je znova to postavenie obrany, ktoré potom učíte ďalších 10 cvičení, ktoré učíme ešte popri tomu, aby to nebol fál, aby nebolo, že zastavenie vypne fál, nie. Je to len vypne, ale ono ukazuje tú ruku. To znamená, že ja nehovorím na čom vtedy vypichovať týmto spôsobom, keď si o to prednesť. Iba vtedy. Jasné? Nikdy nie šprinte, nikdy nesam vyšlo po. To nie znamená, to znamená, že oni majú presne určite, ktorou ruku môžu čo robiť, ako to majú robiť a prečo to majú robiť. Dobre? Dobre, ďakujem. Hociaké. Dobre, tak vám môžete ďakujem za pozornosť, že dúfam, že vám to niečo dá. Koľkokrát v týždni využitie obranných cvičení? Každý deň. Každý. Lebo to je návyk. To môže začínam s nácvikom a od postupu takzvané niečo, čo nás dokonalo. Druhá vec je tá, že to niečo robíme ako napríklad teraz, tak prakticky tú činnosť, ktorú sme robili na nácviku, by tam mali začali robiť jedna na jedna. Keď my napríklad robíme toto, čo sme robili teraz, tak keď potom postavím naproti, a keď máme jedna na jedna stop. Aby sa naučili, samozrejme chcem dostať čo najviac do tej situácii, aby si oni uvedomili. A tam potom nastavíme korekcie. Robíš to zle, lebo a tak ďalej. Čokoľvek, čo robíme na cviku, sa snaží hneď v tom tréningu, to je 1 na 1, alebo to 2 na 2, 2 na 1 a bazíruj na celý tréning.
Mišo, ešte jedno. Naháňačka na začiatku. Dobre, u tých úplne maličkých detí, ktorí to robia ešte veľmi zábavnou formou, OK, ale potom už, ja neviem, mladší, starší ľudí, keď naháňačka na začiatku, nie je to, že oni si neuvedomujú, že idú v dosť vysokej intenzite, zastavenie, zmeny smeru a tak ďalej, že či nie po nejakom zahriati, nejakom rozličení a potom naháňačka, aspoň ja som tak robil. Tá naháňačka je, keď už sme pri staršími, videl som pri staršími. Michal, zopakuj tu otázku, protože já si myslím, že tamhle trenéři nevěděli, co Míša se ptá. Otázka je tá, že v rozcvičení robí naháňačku, ktoré robí vyššej intenzite. Čiže neurobí najprv nejaké cvičenie v vyššej intenzite, a potom robí nábeh. Ja to používam tak, že tá naháňačka vždy začína spomaliť pohybom. Nikdy nezačína naplno. Ak začína naplno, tak to je spíhať, či to je spremutý. Ale premutý tý, čo ja mám taký. Vtedy. Ale myslím si, že je to zábavná. Takže ak chceme navzdievať deti aj u starších žiakov, napríklad moji, veľa robíme tiež týchto fúdorkov a tak ďalej, a keď chceme ich trošku odľahčiť, tak idem naháňať. Hej, ale po niečom, napríklad môže byť, jak sa aj ty robieval ball handling, jedno s druhým, urobia si stretching a potom naháňačka a tam už môže byť v maximálnej intenzite a je tam všetko to, čo tam, a tiež to zábava. Hej, no, je to aj tá ďalšia. OK. Ako veľmi to naháňačku nepoužívam v štýle, že pomaličky a tak ďalej. Áno, lebo to... Pôjdu rýchlo a potom presne na to stretching. OK. Ďalšie. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Michalovi a samozřejmě i hráčkám, ty už utekli a zřejmě už dneska jsou něco společného. Já se musím uvědomit, že když jsem opakoval ten program, tak jsem úplně zapomněl na přednášku úplně jednu z nejdůležitějších, a to přednášku Bohdana Kodraška o střelbě techniky, střely z krátké vzdálenosti, ze střední vzdálenosti.